Čaute, čaute, krásne ráno, krásnu druhú adventnú nedelu vám želám. Katarína Rybiška, naučím ťa plesť košeky z pedigu v pohodli tvojho domova. A pozrite sa, co sa obliekla, škriatkovský. Šuflíkujú mám. No a chcem vám ukázať takú našu holubovskú tradíciu, že my, keď sneží, tak, alebo keď je prvý sneh, tak my s holubom chodievame bosy do snehu. To čo mi ide dať? Čo si chcú škriatkovskú? Holub, ale to musím otočiť potom na seba. Dobre, takže vyzúvame botičky. Počkaj, holub, musíme ísť sem, lebo tu je najviac snehu. A ja mám teraz mokré toto. Spodky rifli. Rýchlo, do snehu, ja už chodím dlho. Áno, chodím. Takže pre otužovanie, pre zdravičko a pre dobrú, čo? Mikuláš. No, a to je začiatok len, ale ja mám pre vás ešte niečo iné a poďte sa so mnou na to pozrieť. Hore nado mnou máte link. Počkaj, tu tam už mi robí stôl nový. Takže ja takto pocupitkám po uteráku. A poďme ďalej. Poďte sa pozrieť, čo som urobila. Takže, báby moje zlaté, šikovnaté. Tu máme nový kurz, nado mnou máš link. Klikni si hore a pozri sa na to. Prečítaj si, o čom ten kurz je, aké máš možnosti. No a viac vám odporúčam si asi kliknúť na ten kurz Mikuláš, čo nám dáš, ale je to na každej z vás. A na Ježi vám takéhoto Mikuláša. Počkaj, som dal čapicu a ja to musím otočiť na... Pod strančekom Mikuláš s bradou. Hej, takže decka, do vypršania časomiery som vám tam dala časomieru. Si sa môžete prihlásiť do kurzu, ktorý odvediem 8.12., takže v stredu. Bolo by dobre si urobiť, kto chcete, čo najrychlejšie objednávky z toho dôvodu, že ešte v e-shope není vyrezané to, čo k tomu potrebujeme. Na ďakovacej stránke máš možnosť sa prekliknúť hneď do e-shopu a tým pádom si môžeš hneď objednať aj všetko potrebné k tomuto kurzu. No a ja sa už na vás teším v tomto kurze. Jakého Mikuláša pekného som tu dostala. A holub mi dal moju škriatkovskú čiapku. No, takže zatiaľ je to všetko. Majte sa krásne do pletenia a ja sa na vás teším v stredu v tomto kurze. Opleť si stojan, alebo úplne... Jak sa mi tu spoza ramena nastrkuje holub. Takže opletieme si spolu obal na stojan vianočného stromčeka. Tento kurz nie je vhodný si kupovať pre dievčatá, ktoré majú už zakúpený kurz Mikuláš, čo nám dáš, pretože v tejto skupine ho budem pliesť zdarma v podstate. Ja to budem ho... Tam ho máte zdarma ako bonus a vy, ktorí nemáte túto skupinu a chcete si ho kúpiť, tak ho budete mať potom v skupine opleci alebo obal na stojan stromčeka. Takže buď tam alebo tam, vyberte si, prečítajte si, kto nebude rozumieť niečomu, napíšte mi komentáre. Petkému budú rozumieť, sú to šikovné baby, Petkému budú rozumieť. Dobre, tak rozumiete všetkému. A teším sa na vás v kurze. Majte sa krásne, majte nádhernú druhú adventnú nedelu. Do pletenia!